Absencia odborníkov pri príprave návrhu zákona o výstavbe a zmena pamiatkových úradov na špeciálne stavebné úrady boli dôvodom protestu, ktorý zverejnila organizácia Čierne diery. Mesto Handlová už dlhodobo ešte sa zaoberá verejnými priestormi, čo dôkazujeme napríklad aj to, že zaujímame aj v transformačnom procese o naše pamiatky. Nadväzali sme spoluprácu napríklad aj s občianskym združením Čiernej diery, samozrejme kooperujeme aj s pamiatkovým úradom a v kontexte prípravy novej legislatívy, ktorú keď počujeme od odborníkov, že nie je dostatočne pripravená, sa aj mesto Handlová zapojilo do iniciatívy, aby v podstate tie pamiatky mohli byť ochraňované, na čo nám veľmi záleží. Iniciatívu občianskeho združenia Čierne diery podporilo mnoho ochrancov kultúrneho dedičstva, vlastníkov a správcov pamiatok, ale aj mesta a obce, archeológovia, akademici či architekti. V jeden večer zostali na protest pamiatky v tme, alebo na nich viseli čierne zástavy. Mesto Handlová sa pripojilo tým, že v podstate nebol osvetlený kostol svätej Kataríny na námestí, na moste Nepomuckého bola čierna zástava. Jeden zo stĺpov na Dome kultúry bol odetý do čierneho plátna a nesvietila taktiež kaplnka Nepomuckého. Návrh nového zákona je podľa mnohých odborníkov veľkým nepochopením toho, čomu sa pamiatkári venujú a majú venovať. Do protestu bolo v utorok o 20. hodine zapojených 82 kultúrnych pamiatok naprieč Slovenskom.